Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Privítala na dnešnom rokovaní zastupiteľstva. Program ste obdržali a materiály zákon o stanovenej lehote. Poprosím vás, prejdeme k bodom programu. Dávam hlasovať za program, za schválenie programu. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie, ďakujem. Poschválené. Voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie si navrhujem inžiniera Štefana Bálku ako predsedu, inžiniera Vladimíra Danku ako člena, magistra... Takže sa musíme zmeniť. Pána Jana Udičku ako člena. Hlasujeme za tento návrh. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie, ďakujem. Mandátová komisia, magister Vladimír Černák ako predseda, inžinierka Katarína Šmondrková ako členka, pani Mária Budinská ako členka. Dávam hlasovať za tento návrh mandátovej komisie. Hlasujeme, kto je za, kto je proti. Zdržal sa niekto? Nie, ďakujem. Ako overovateľa zápisnice určujem magistru Ivanu Lúciehu a ako zapisovateľa inžiniera Slavomíra Hlinku. Čo sa týka účasti, tak sme uznášania schopní, lebo zatiaľ sa ospravedlní traja, kolegovia poslanci, inžinier Kmeď, magister Vojtko a inžinierka Kuzminová, pán Valo zatiaľ neprišiel. Má niekto ešte doplňujúci návrh do programu? Keď nie, tak prestúpime k druhému bodu, a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Spolovali sme už aj. Pod bodom 2.1 máme žiadosť inžiniera Karola Tapfera, ulica Fráňa Kráľa Žarnovica, ako zástupcu nájomníkov v záhrade pri bytovom dome súpisné číslo 866 o odkúpenie pozemku. Materiál prekladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Ser v bytom ulica Fráňa Kráľa Žarnovica ako zástupca nájomcov požiadal mesto Žarnovica o odkúpenie pozemku na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici, ktorý majú v najmä obyvatelia bytového domu súpisné číslo 866 od roku 2006 za účelom zriadenia záhradiek. Zmluvu o najmä pozemku znení dodatku číslo 1 je, zmluva o najmä pozemku znení dodatku číslo 1 je uzavretá na dobu neurčitú a možno ju zrušiť, ukončiť vzájomnou dohodou zmluvných strán alebo písomnou výpovedou ktorejkoľvek zmluvnej strany v období vegetačného pokoja s výpovednou lehotou 1 kalendárny mesiac. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva sa zaoberala predmetnou žiadosťou a neodporúča pozemok predať z dôvodov, tak ako sú uvedené v stanovisku oddelenia výstavby, investícia životného prostredia. Zároveň do budúcna komisia odporúča prehodnotiť charakter a účel nájomnej zmluvy uzavretej dňa 3.4.2006 v znení dodatku číslo 1 zo dňa 3.7.2007 s nájomníkmi uvedenými v predmetnej zmluve. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Všetko? Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia, máte nejaké otázky? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckého práva predaj pozemku nachádzajúceho sa na ulici Fráňa Kráľa v meste Žarnovica z dlhodobého hľadiska nie je v súlade so záujmami mesta Žarnovica. Hlasujeme. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania niekto? Nie, ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Pod bodom 2.2 máme žiadosť Dominika Ratulovského z ulice Februárovej Žarnovica o odkúpenie pozemku na Februárovej ulici Žarnovici.
Takisto materiál predkladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Pán Dominik Ratolovský, bytom Februárová ulica, Žarnovica, požiadal mesto o kúpu časti mestského pozemku na Februárovej ulici v Žarnovici. Žiadateľ má záujem odkúpiť 64 metrov štvorcových. Pozemok, ktorý má v pláne odkúpiť, plánuje využiť na pestovanie viniča. Na susednom pozemku je stavba, ktorá je vo výlučnom vlastníctve žiadateľa. Komisia výstavby investícia životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva neodporúča odpredať žiadateľovi časť pozemku a zároveň odporúča odčleniť predmetný svahovitý pozemok od miestnej cesty geometrickým plánom a dať do ponuky na odpredaj napríklad formou verejno-obchodnej súťaže. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícia životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Aké otázky? Nie, ďakujem. Ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckého práva predaj pozemku na Februárovej ulici Žarnovici, okres Žarnovica, ako to žiada pán Dominik Ratulovský, nie je súladný záujmami mesta Žarnovica. Dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržala sa niekto? Ďakujem pekne. Pod bodom 2.3 máme opätovnú žiadosť inžiniera Františka Gubána, Žarnovická huta Žarnovica o odkúpenie pozemku časti Žarnovická huta. Takisto materiál predkladá vedúca správy majetku mesta magistra Kopernická. Inžinier František Gubán, Žarnovická huta, Žarnovica, opätovne požiadal mesto o odkúpenie pozemku, respektívne vzájomné započítanie pozemkov v časti Žarnovická huta za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku, ktorý je z časti zastavaný stavbou garáže, rohom garáže a z časti oporným múrom s oplotením. Odpredaj vzájomné započítanie pozemkov podľa jestvujúceho oplotenia oporného múru s oplotením v minulosti nebolo schválené z dôvodu, že predmetné stavby boli vybudované bez stavebného povolenia a bez predchádzajúceho súhlasu mesta, čím došlo k zúženiu pozemku, ktorý slúži ako prístupová cesta k poľnohospodárskym pozemkom nachádzajúcim sa mimo zastavaného územia katastrálneho územia Žarnovická huta. Komisia výstavby investícia životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva odporúča vyhovieť žiadosti o vzájomné započítanie pozemkov a Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícia životného prostredia. Komisia odporúča prevod pozemku zastavaného stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, vrátane prilahlej plochy, ktorá svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou, za kúpnu cenu, ktorá bude určená minimálne vo výške všeobecnej hodnoty pozemkov stanovenej znaleckým posudkom za účelom prevodu s tým, že všetky náklady spojené s prevodom vlastníckeho práva bude znášať žiadateľ. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia, otázky žiadne nie sú. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje výhod žiadosti inžiniera Františka Gubána, trvalý pobyt Žarnovická huta vo veci odkúpenia a vzájomného započítania pozemkov za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku, ktorý je šťastný zastavaný stavbou garáže a je jestvujúcim oporným múrom s oplotením pri rodinnom dome súpisné číslo 103. To je zámer súlady s ustanovením príslušných paragrafov. Sú tam uvedený spôsob prevodu, kúpna cena. Hlasujeme za tento návrh uznesenia, kto je za? Držala sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Neďakujem. Pod bodom 2.4 máme žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta pripojky na verejný vodovod časti Žarnovická huta. V prvom bode Lukáš Richter, Žarnovická huta 40, v druhom bode magistra Alexandra Benušová, Jekého 363/7 Bratislava. Materiál predkladá magistra Anna Kopernická. Pán Lukáš Richter a magistra Alexandra Benušová požiadali o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, vodomernej šachty a vodovodnej prípojky za účelom napojenia jestvujúcich rodinných domov, ktoré sú v ich vlastníctve na verejný vodovod. Po vzájomnej dohode žiadateľov bola projektová dokumentácia napojenia na verejný vodovod prepracovaná tak,
že vodovodná prípojka od verejného vodovodu pod vodomernú šachtu a vodomerná šachta budú spoločné pre rodinné domy čísla 7 a 10 a od vodomernej šachty bude samostatne vedený prívod vody pre rodinný dom číslo 7 a samostatne prívod vody pre rodinný dom číslo 10. Tieto parcely sú zaťažené záložným právom v prospech štátneho fondu rozvoja bývania za účelom zabezpečenia úverovej zmluvy na obstaranie nájomných bytov v bytovom dome súpisné číslo 8 a príslušnej technickej vybavenosti. Štátny fond rozvoja bývania súhlasil s umiestnením vodomernej šachty s uložením vodovodných prípojok a so zápisom vecných bremien. Komisia výstavby a investícií a životného prostredia ako podradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie predmetné žiadosti a súhlasí so žiadosťami z dôvodu, že bola splnená podmienka požiadať o stanovisko Štátny fond rozvoja a bývania Bratislava, ktorý s vybudovaním vodovodných prípojok a zriadením vecného bremena v prospech žiadateľov súhlasil. Komisia financií a správy majetku odporúča vyhovieť žiadateľom. Jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta komisia odporúča stanoviť tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nie ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vzhľady časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemok v vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu zriadenie vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Sú vymenované dotknuté nehnuteľnosti, opravení z vecného bremena Lukáš Richter, magistra Alessandra Beňušová a sú vymenované podmienky, v čom spočíva vecné bremeno. Dávam hlasovať na toto uznesenie, kto je za. Zdržala sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Nie, ďakujem pekne. Pod bodom 2.5 doriešenie žiadosti Magdaleny Černákovej, Tehelná ulica Žarnovica, odriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Prístup na pozemok, prístupová lávka a pripojenie na inžinierské siete pre stavbu rodinného domu. Má teda predkladá magistrána Kopernická. Pani Magdalena Černáková, trvale bytom Tehelná ulica Žarnovica, osobne doručila na Mestský úrad geometrický plán na vyznačenie vecného bremena práva prechodu cez prístupovú lávku a priznanie práva uloženia vodovodnej prípojky a elektrickej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na pozemku vo vlastníctve mesta je umiestnená aj vodomerná šachta a elektrická rozvodová skriňa. Za účelom dodatočnej legalizácie stavby rodinného domu žiadateľky, ktorý je umiestnený na pozemku Žarnovica, je potrebné majetkoprávne vysporiadať aj právo k pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica a je dotknutý prístupom na pozemok žiadateľky, to je k pozemku, na ktorom si žiadateľka vybudovala prístupovú lávku ponad vodný tok od miestnej cesty na Tehelnej ulici za účelom zabezpečenia prístupu k stavbe rodinného domu a pozemok dotknutý prípojkami na inžinierské siete, vodovodnou prípojkou a elektrickou prípojkou. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena, vrátanie nákladov na vyhotovenie znaleckého posudku a so zápisom vecného bremena do katastra nehnuteľnosti správny poplatok bude znášať oprávnená z vecného bremena. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v prospech pani Magdalény Černákovej v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Otvorená rozprava k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na pozemok vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu zriadenie vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Dotknuté nehnuteľnosti sú vymenované. Oprávnená z vecného bremena je pani Magdalena Černáková, bytom Tehelná Žarnovica, je vymenované vecné bremeno, jednorazová odplata. Dávam hlasovať, to je za tento návrh. Zdržala sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Nie, ďakujem pekne. Pod bodom 2.6 máme dohodu o odpustení dlhu, uznanie dlhu a dohoda o splácaní dlhu Mestského futbalového klubu Bystrická ulica 557/37 Žarnovica. Materiál predkladá magistrána Kopernická.
Mestský futbalový klub Žarnovica požiadal mesto Žarnovica o odpustenie dlhu na energiách za rok 2022 alebo o prípadný splátkový kalendár. Dlh vznikol za služby spojené s užívaním nebytových priestorov v mestskom športovom areáli v Žarnovici za obdobie od 1.4.2022 do 30.6.2023. Na základe žiadosti a po uznaní dlžnej čiastky sa mesto a mestský futbalový klub dohodli na odpustení dlhu vo výške 50% z celkovej dlžnej sumy 7064,68 eur, čo činí sumu 3532,34 eur a upustení od úhrady príslušenstva k pohľadávke. Súčasne by mestský futbalový klub vedel zvyšnú sumu splatiť v 16 splátkach po 220,77 eur a posledná splátka by bola v sume 220,79 eur. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, ale zároveň vám chcem informovať, že na rozprave sa prihlásili pred konaním zastupiteľstva pán Samuel Viktor Brokaj a pani Marta Bartfajová, ktorí zastupujú tu mestský futbalový klub. Nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, čestne prehlasujem ako aktuálny štatutár MFK Žarnovica, že sa zavezujeme o splatenie tohto dlhu a nakoľko, keby sme mali splatiť celý dlh, tak bolo by to pre nás katastrofálne a určite by sme nemohli pokračovať pod momentálnym registračným číslom na SFZ a tento klub MFK Žarnovica by zanikol. Ďakujem. Ďalšia otázka kolegov poslancov na prítomných zástupcov MFK. Nie sú žiadne otázky, tak uzatváram rozpravu. Chcem oznámiť, že tam tieto veci odpustím dlhu pre MFK a vyučiť hlasovanie, pretože mám to osobný záujem. Ako člen MFK. Ja osobne nemám s tým problém, ale ako ja chcem poznamenať, že aj pri iných bodoch rokovania každý tu máme nejaké väzby, nejaké prepojenia na známych rodinných príslušníkov, ale je na tebe kolega, lebo teraz si ako poslanec, neviem, či ako rodič, alebo ako MFK teraz, a ešte sa chcem spýtať, keď sa môžem spýtať, či si v orgánoch MFK ako tých nejakých dozorných radách tam, alebo správno, pani radách. Nie som člen. Je na tebe. Ja ako naozaj, aby to bolo úplne korektné, tak tieto veci Ale chcela som vlastne povedať len toľko, že každý máme tu nejakú prepojenosť na niekoho, to by sme potom vlastne neschválili nič, ale ak chceme vyriešiť tento problém, dlhodobý problém s mestským futbalovým klubom, riešime to od decembra, je polovici septembra, bolo niekoľko sedení, 14 sedení bolo len na mestskom úrade, interných, externých, so zástupcami klubov, jednoducho, hľadali sme na mestskom úrade riešenia, a sme teda prišli k tomuto riešeniu, kde by teda po schválení vami mohol teda nejaký postup ďalej byť, že sa pohneme ďalej. Ja osobne som riešila, budem spomínať v rôznom, 1 a 2% pre tento klub, aby sa našli financie, takže dobre, ak nie, žiadne otázky sú, uzatváram rozpravu. Ja chcem povedať, že to je naozaj v súlade so zákonom príslušným, kedy osobné prepojenie musí poslaniť zoznámiť mestskému zastupiteľstvu. V poriadku, ja mu to neberiem, to právo. Nie, ako hej. Hej. Uzatváram, áno, uzatváram rozpravu, ak nikto nič nie, a dávam návrh na uznesenie, kde prvý návrh uznesenia znie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje po a odpustenie istiny vo výške 50% celkovej dlžnej sumy 7064,68 sú vymenované faktúry, po B upustenie od úhrady príslušenstva pohľadávky, po C splátkový kalendár zostávajúcej pohľadávky veriteľa vo výške 3532,35 eur v 16 splátkach v sume 220,77 eur mesačne k poslednému dňu bežného mesiaca. Posledná splátka je v sume 220,79 eur. Dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Nikto sa zdržal hlasovania? Ďakujem.
návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje znenie dohody o odpustení dlhu, uznania dlhu a dohodu o splátaní dlhu uzavretú v zmysle paragrafu 558 a 565 zákona. Zákona občianskeho zákonníka, znenie neskôrších predpisov a dohodu o odpustení dlhu v zmysle paragrafu 574 zákona tiež občianskeho zákonníka, znenie neskôrších predpisov. Kto je za takéto uznesenie? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem pekne. Ďakujem všetkým kolegom, ktorí hlasovali tak, že máme uznesenia schválené, lebo je nemysliteľné, aby sme sa venovali len futbalu. A dúfam, že spoločnými silami aj spolupráci a komunikáciou Centrum voľného času a s predstaviteľmi MFK pôjdeme ďalej. Spokojnosti na všetkých. Ďakujem pekne. No a takto sme prešli plynule k bodu 3, kde máme výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2022. Tento materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Predkladáme vám výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2022. Poprosím vás, keby ste si na prvej strane opravili, mám tam správne rok 2022. Už v uznesení máme uvedené správne. Mesto Žarnovica po spracovaní individuálnej účtovnej závierke 31. marcu spracovalo následne konsolidovanú účtovnú závierku, do ktorej vstupujú všetky naše spoločnosti, materská škola, základná škola, centrum voľného času, základná umelecká škola a mestský podnik služieb. Výročná správa je spracovaná podľa zákona o účtovníctve. Sú tam spomenuté údaje nielen z rozpočtovníctva a zo záverečného účtu, ale aj údaje o meste Žarnovica, geografia, demografické údaje, ekonomické údaje, symboly obce a história obce. Všetky tie informácie sú zhrnuté v tej správe. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nie sú otázky z vašej strany, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta Žarnovica 2022, tak ako ste ju mali predloženú. Dávam hlasovať. Kto je za? Je nikto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, prejdeme k bodu 3.2, kde máme správu nezávislého auditora ku konsolidovanej účtovnej závierke mesta Žarnovica za rok 2022 a výročnej správe mesta Žarnovica za rok 2022. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Toto uznesenie vlastne má nadväznosť na predchádzajúce uznesenie, kedy vám predkladáme správu od auditora, ktorý overil účtovnú, konsolidovanú účtovnú závierku a výročnú správu mesta. Auditor konštatuje vo svojej výrokovej časti, že všetky vlastné informácie, ktoré sú v účtovníctve, sú správne v zmysle účtovných zásad a účtovných metód. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak žiadne otázky nie sú, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overovania konsolidovanej účtovnej závierky a hospodárenia mesta Žarnovica za rok 2022 a výročnej správy mesta Žarnovica za rok 2022. Hlasujeme. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie, ďakujem. Pod bodom 4 máme monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Žarnovica k 31. júnu 2023. Materiál takisto predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Ďakujem pekne. V zmysle zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územná samospráva musí raz ročne predložiť mestskému zastupiteľstvu vývoj a situáciu a hodnotenie programového rozpočtu pol roku. Takže predkladáme vám to v tom rozsiahlom materiáli, kde každý jeden podprogram je finančne vyhodnotený, takisto aj s textovou informáciou. V tomto hodnotení a v tom čerpaní rozpočtu k 30. júnu sú tie výdavky ešte v takej, by som povedala, obmedzenejšej forme, pretože všetky investičné akcie, opravy ciest,
boli práve že realizované v druhom polroku. Takže to čerpanie tých výdavkov bude až v tomto následujúcom druhom polroku. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Kolegovia, nejaké otázky tej správy, ktorá bola predložená. Keď neukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Žarnovica 36/2023. Hlasujeme, kto je za, je niekto proti, zdržal sa niekto hlasovania. Ďakujem. Pod bodom 5 máme zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 9 roku 2023. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh rozpočtového opatrenia číslo 9, kde vlastne do príjmov a výdavkov mesta Žarnovica zapracovávame výšku 128 967 eur. Drvivá väčšina týchto finančných prostriedkov nám prišla na základe oznámenia buď z príslušných ministerstiev, alebo priamo zo štátneho rozpočtu na prenesený výkon štátnej správy alebo na iné aktivity. V príjmovej časti teda upravujeme rozpočet na základe zmluv o sponzorstve na Deň mesta a vo výdavkovej časti takisto tieto finančné prostriedky rozpočtujeme v podprograme 10.4 kultúrne podujatia a súťaže. Upravujeme rozpočet na základe oznámení z Regionálneho úradu školskej správy pre rozpočtové organizácie Materská škola, Základná škola, normatívne alebo nenormatívne finančné prostriedky. Takisto upravujeme rozpočet na základe dotácie z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny ako podporu k stravovacím návykom dieťaťa v materskej škole a základnej škole. Upravujeme rozpočet aj na základe oznámenia z ministerstva vnútra o výške dotácie na spracovanie a zabezpečenie volieb do Národnej rady Slovenskej republiky. Upravujeme rozpočet o finančné prostriedky z vyúčtovania energií, ktoré nám vlastne vznikli v Centre integrovaného zdravotného strediska od jednotlivých lekárov. Upravujeme rozpočet o finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu na podprograme Malé obecné služby, kde vlastne môžeme žiadať o refundáciu jednotlivých výdavkov, ktoré vzniknú s prácou s touto skupinou občanov. Takisto upravujeme rozpočet o finančné prostriedky vo výške 57 200 eur na riešenie migračných výziev, ktoré bolo spôsobené ruskou agresiou voči Ukrajine. Tieto finančné prostriedky máme právo zaúčtovať ako refundáciu v účtovnom období od marca 2022 do apríla 2023. Finančné prostriedky sú rozpísané na jednotlivé podprogramy, ako je jedna jednotka podporná činnosť, 10 jednotka oddelenie kultúry, 10 dvojka knižnica a Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Na podprograme 1.1 podporná činnosť ďalej upravujeme, presúvame teda finančné prostriedky vo výške 4510 eur na správu údržbu miestnych komunikácií na položky, ktoré v rozpočte doposiaľ neboli rozpočtované, ale vývojom situácií aj tých udalostí vlastne nám tieto položky pribudli do rozpočtu. Sú to 620 odvody do poisťovní, kedy potrebujeme vlastne mať pri programe správa údržba ciest zazmluvnených aj dohodárov na výkon odborných činností pri výkone asfaltovania alebo týchto odborných prác pri úprave mostu, úpravách mostu. Peniaze presúvame takisto na detské športové ihriska, na materiálne dovybavenie alebo na opravy a údržbu. Presúvame 8000 eur na výdavkové položky, čo je splácanie úrokov z dôvodu toho, že veľmi rastie úroková sadzba nielen na vkladoch a termínových vkladoch, ale aj na úveroch, kedy vlastne 10 000 eur nám nepostačuje do roka na splácanie 4 úverov, ktoré máme. Potrebujeme ročne 18 000 eur. Takisto presúvame finančné prostriedky v rámci jedného programu a podprogramu plusom mínusom 3400 eur na spoločný stavebný úrad, ktorému zabezpečujeme v rámci celého bývalého obvodu obcí.
Pri programe P2 správa a údržba miestnych komunikácií navyšujeme o 5000 eur položku údržba mostov, kedy aktuálne prebieha v poradí druhé verejné obstarávanie a finančné prostriedky, ktoré boli schválené, sú nepostačujúce. Do druhého kola sa prihlásil len jeden uchádzač, ale s ponukou vyššou ako je 30 000 eur. Takisto na programe 9.1 správa a mestského športového areálu doplňame výdavkové položky, ktoré sme tam doposiaľ nemali evidované, 620 poistné a príspevky do poisťovní z dôvodu potreby kvôli hlavne futbalovému zabezpečeniu, kedy potrebujeme teda tam mať toho hospodára počas tohto obdobia do septembra, potom už prejde po centrum voľného času. A ostatné vlastne som už na tom pracovnom stretnutí povedala. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram rozpravu tohto návrhu rozpočtového opatrenia číslo 9. Kolegovia, pýtajte sa. Ak nikto nemá otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 9 roku 2023. Hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Neďakujem. Pod bodom 6 máme návrh VZ číslo 5 roku 2023 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a medzina žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na rok 2023. Materiál predkladá takisto inžinierka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh tohto všeobecného záväzného nariadenia o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka na rok 2023. Tento materiál predkladáme aj z toho dôvodu, ktorý vlastne na pracovných rokovaniach to vzýšlo z debaty, že keď Centrum voľného času vezme pod sebou určitú časť futbalového klubu a zabezpečenie detí a mládeže, tak je potrebné, aby sme zvýšili poplatky v Centre voľného času pre týchto členov, týchto záujmových útvarov futbalových. Jediný bod, ktorý vlastne meníme, je článok 5 tohto VZN-ka, kedy pre členov futbalových záujmových útvarov poplatok mesačný zvyšujeme zo 4 eur na 9 eur a vo veku od 16 do 19 rokov pre členov futbalových záujmových útvarov zo 6 na 11 eur. Pre ostatné osoby, ktoré sú vo veku od 20 do 30 rokov a sú členom futbalových záujmových útvarov, zvyšujeme poplatok zo 6,50 na 12 eur mesačne. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram rozpravu k tomuto návrhu PSN-ka. Sú nejaké otázky? Keď nie, tak ukončím rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Je mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2023 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na rok 2023. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Keď nie, ďakujem pekne. Pod bodom 7 máme návrh smernice 53 v zásade podávania, evidovania a preverovania oznámení týchajúcich sa kriminality alebo iné príslušenskej činnosti. Materiál predkladá inžinierka Jurka Balková, hlavná kontrolórka. Takže predkladám návrh zásad podávania, evidovania a preverovania oznámení protispoločenskej činnosti, jeho tretie vydanie, ktoré úplne odmaznenie nahrádza vydanie týchto zásad, druhých zásad. K úprave zásad sa prikročilo z dôvodu schválenia návrhu zákona, ktorým sa mení a upravuje zákon o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a ďalšie právne predpisy Slovenskej republiky. Novela zákona nadobudla účinnosť od 1. júla 2023 a niektoré jeho ustanovenia, ktoré sa týkajú systému oznamovania a sankcií, nadobudli účinnosť od 1. septembra 2023.
Návrh zásad je predkladaný do zastupiteľstva z dôvodu ukladania povinností hlavnému kontrolorovi, teda z kompetencie mestského zastupiteľstva. A zároveň je to aj z dôvodu, že tieto zásady sa budú vzťahovať na rozpočtové organizácie riadovateľskej pôsobnosti mesta, ktoré majú do 50 zamestnancov. Novela priniesla viacero zmien a teda sme prikročili k úplnej zmene zásad. Jednotlivé vlastne zmeny sú uvedené v dôvodovej správe. Zásady, ktoré boli zaslané poslancom, ktorých znenie teda bolo zaslané poslancom, boli upravené len vo veci nesprávnosti chyb v písaní. Bolo to zosúladenie odsekov jednotlivých článkov, ale vlastne týmito úpravami zásadne došlo k zásahu do podstaty predkladaného materiálu. Toľko, ak máte nejaké otázky ešte zásadne. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak máte nejaké otázky na pani kontrolórku, ktorá spracovala túto smernicu. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje organizačnú smernicu číslo 53 v zásade podávaniu, evidovaniu a preverovaniu oznámení proti spoločenskej činnosti, tretie vydanie. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Ďakujem pekne. Pod bodom 8 je informácia o zmene zapisovateľa Komisie financií a správy majetku mestského zastupiteľstva. Materiál predkladá magistra Monika Sládečková, prednostka. Ďakujem. Tak toto je len krátka informácia, že s účinnosťou od 16. augusta je primátorkou mesta menovaná Lubomíra Tadianová za zapisovateľku Komisie financií a správy majetku. Ďakujem. Otváram rozpravu, ak by nejaké otázky k tomuto bodu ešte chcel sa pani prednostky spýtať. Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zmenu zapisovateľa Komisie financií a správy majetku. Za zapisovateľku Komisie financií a správy majetku bola s účinnosťou od 16.8.2023 primátorkou mesta menovaná Lubomíra Tadianová. Hlasujeme tento návrh. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie. Pod bodom 9 máme odvolanie a schválenie člena dohodnej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Materiál predkladám ja z dôvodu, že 16.6. požiadala magistra Ivana Vúciová odvolanie z funkcie člena dohodnej rady, keďže ako štátny zamestnanec v zmysle zákona o štátnej službe túto činnosť nemôže vykonávať. Členom dohodnej rady mestskej spoločnosti schvaľuje mestské zastupiteľstvo, dohodná rada je 5 člena. Doteraz tam pracoval magister Vladimír Černák, pán poslanec Jan Udička, magister Rudolf Valo, inžinierka Svetlana Škodová, no a teraz je návrh inžiniera Vladimír Danko. Nejaké otázky k tomuto bodu, otváram rozpravu. Ďakujem, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva členstva dozornej rade mestského podniku služieb Žarnovica magistru Ivanu Búciovu, osobné údaje bytom Žarnovica. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa niekto? Niekto proti? Nie. Druhé uznesenie je návrh. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO inžiniera Vladimíra Danku, osobné údaje uvedené. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Ďakujem pekne. Takto sme plynule prešli všetkých 9 bodov, ktoré boli obsiahlejšieho charakteru a prešli sme do bodu rôzne. Ja by som otvorila bod rôzne a hneď by som si dobrala aj slovo, aby som vás informovala o niektorých veciach informácie k fotovoltaike. Keďže ste sa aj vy poslanci stotožnili s myšlienkou, kde zastupiteľstva, teda schválili sme na tento účel rozpočte sumu 35 000 eur začiatkom ešte leta, sme potom využili na výber dodávateľa. O prostredníctvom internetového prieskumu trhu sme identifikovali 4 potenciálnych dodávateľov, pričom najnižšiu cenu zás po svojej internetovej stránke uvádzala miestna spoločnosť Rodal SRO Žarnovica.
pri podpise zmluvy na priebehu vývoja boli namontované fotovody predajené na dve budovy v vlastníctve mesta. Bol to kultúrny dom, kde sídli Zuška aj a bol to dom smútku. Celkové náklady na fotovoltaiku a potrebnú administratívu boli cca 32 000. Tieto od polovice júla zabezpečujú výrobu elektrickej energie, ktorá je priamo spotrebovaná v oboch budovách. V priebehu augusta bola v kultúrnom dome ešte namontovaná aj batéria na ustavenie vyrobenej energie. Výrobu a spotrebu je možné kedykoľvek sledovať prostredníctvom aplikácie. Ja som si dovolila vytlačiť aj grafy kultúrny dom a dom smutku, tak môžem nechať kolovať, keď napríklad v kultúrnom dome, áno, sú prázdniny v júli, v auguste, ale nič na tom nemení, že v rámci stále ešte sídli oddelenie kultúry. V júni sme napríklad mali spotrebu 1567 kW a v júli už bolo len 852, v auguste 484. A je tam vlastne aj tá baterka, takže sa to ukladá ako na zásob, kde sa páči tam kolovať. Čo sa týka fotovoltaiky, celkový výkon verejný na oboch budovách je 2x10 kW, teda spolu 20 kW, čo sa radí medzi tzv. Malé zdroje. Podľa údajov z toho fotovoltaického geografického informačného systému, ktorý umožňuje výpočet ročnej produkcie na základe umiestnenia fotovoltaiky, by každé týchto zariadení mohlo ročne vyrobiť cca 10 MW elektrickej energie. Doteraz vlastne mali priemernú ročnú spotrebu 10 až 15, to znamená, že by sme mohli pokryť väčšiu časť tým, že sme namontovali fotovoltaiku. Výdavky na elektrickú energiu minulý rok boli skoro 60 000 eur a tým, že išli aj ceny hore, tento prvý pôrok už bolo 50 000 eur. Takže budeme zvažovať do budúcna, ako sa nám osvedčí tento, keď uzavrieme aj na ďalšie budovy vo vlastníctve mesta. Asi ste si všimli, že sme ukončili opravy ciest na chodníkov v našom meste, teda sú ukončené. Takisto začiatkom júla sa realizovali sa opravy ciest, bolo oslovených 7 firiem, ponuku predložila jedna firma, ktorej ponuka bola úspešná vo verejnom obstarávaní, bola to firma Via Service SRO Voznica. Celkové náklady na opravy miestnych ciest a chodníkov boli vo výške cca 76 300 € z DPH a nový asfaltový povrch pribudol na približne 1653 m². Nebudem čítať nejako všetky ulice, ale také súvislé, čo boli chodníky, ktoré boli v takom neuspokojivom stave, je to chodník na ulici Slobody, na ulici Tlakovskej a nový asfalt dostal aj chodník v domu smutku na miestnom cintoríne. Asi ste si všimli, že sme obnovili aj detské ihriska, síce len na ulici Slobody sme dali hraciu zostavu zo Šúchalov, zo strunovej hojdačky na detskom ihrisku, teda na Slobody, v hodnote 1220 €. Pred dvomi roky sme túto zostavu museli zlikvidovať, lebo už bola nebezpečná pre deti. No a aj vzhľadom na finančnú situáciu sme pristúpili teda k zakúpeniu novej zostavy tento rok. Taktiež na detskom ihrisku na ulici Mierovej sme vymenili nerezové šmykačky za slolaminátové. Pôvodné nerezové šmykačky, aj keď mali certifikát, vo vysokých teplotách boli dosť horúce, nebezpečné. Tak z dôvodu bezpečnosti sme sa rozhodli vymeniť. Verím teda, že sa budú deťom páčiť, že poslúžia. No a výmena stála 720 € plus montáž, 1104 € spolu, takže celkom sa na detskej ihriska dalo 4304 €. Bola ukončená oprava vnútorných priestorov a rozvodov základná škola Frajna Krála prvý stupeň, ukončená v hodnote cca 50 000 €. Bola ešte v júni zaslaná výzva piatým uchádzačom. Úspešná firma bola firma Normal SRO Nová Baňa. Predmetom zákazky boli výmena WC misí batérií, vymenili sa dlažby, obklady, vymalovali sa priestory hygienicky zariadení, vymenili sa výlevky miestnosti pre upratovačky, vymenili sa poškodené ventily, hygienické zariadenie spolu s dvierkami. Takže ešte nám tá, toto bolo na troch poschodiach, ešte nám tam ostali tie podlahy nešťastné, vyduté, ale tým, že je školský rok a nemáme spätnú väzbu, čo sme žiadali z krajského školského úradu, teda že či nemáme si na to nárok, ale skúšali sme za cudzie zdroje, uvidíme, ako bude finančná situácia, že by sme potom zase cez prázdniny už len tie chodby išli. Sme radi, že sme aspoň prešli tieto tri poschodia. Potom máme tam riešenie vydačnej výzvy v meste Žarnovica. Ako som informovala asi na ostatnom zastupiteľstve, že mesto podalo žiadosť na vyhlásenú výzvu Ministerstva investícií regionálneho rozvoja a informatizácie, kde sa to jednalo o Ukrajincov. Zmluva bola podpísaná na 57 200 a už nám prišli aj finančné prostriedky na účet.
No a včera 12.9. už bola odoslaná monitorovacia správa, kde sa presne odúčtovali finančné prostriedky, na čo boli použité v súvislosti s vyhlásením tejto výzvy a mimoriadnej situácie v Slovenskej republike. Potom prebieha verejné ostarávanie na udržiacie práce na mostoch. Ja som na pracovnom rokovaní hovorila o tom, teraz sa ma pýtali, že kto bol úspešný, ešte nie je podpísaná zmluva, stále prebieha proces verejného obstarávania, tým pokiaľ nie je zmluva zverejnená. Je to aj v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní, paragraf 10 odstavec 2. No ale možno len tak povedať z radosti, že bolo prvé kolo, keď sme robili súťaž, v ktorom nebola predložená žiadnym uchádzačom, bola poslaná šiestým, potom sme vlastne ešte druhé kolo robiť, kde bola poslaná piatým firmám, no a jeden uchádzač dal cenovú ponuku, ale stále sa prebieha ešte dopytovanie s tým, že keď bude podpísaná zmluva, bude teda bude účinná, tak vtedy budeme vedieť, či naozaj bude ten robiť, ktorý teda bol úspešný. Ďalej by som chcela poďakovať firmám takto verejne, ktorí nám prispeli na Deň mesta. Tento víkend sme mali Deň mesta Žarnovica. Zatiaľ sa stretávam s pozitívnymi ohlasmi, kto ste bol, môžete zhodnotiť. Takže ja by som chcela poďakovať firme Kobietnota Žarnovica, Neumann Aluminium, Prispersberg Žarnovica, Pakavos, Tubek Slovakia, Ilichmann Kastaloj, CMK Žarnovica, Impažiar, Parketman, Prevádzka Žarnovica, Šaliga SRO Žarnovica, Aquacor Zarebniny, Energy Aid Žarnovica, Via Service Voznica, Komunálna poisťovňa, Metalcraft, Mistronová baňa, Rekostav Žarnovica, Proart Žarnovica, fyzická osoba Monika Kovažanová Župkov, Prolinec Company, SRO Žarnovica, Zahradníctvo Kolár, Žiar nad Hronom. Celková hodnota 8852 eur. Firma, čo je Proart a Mistro, tak nám vlastne dávali ako materiál, že nám dávali billboardy. Takže ďalším partnerom podiatia bola aj Václavský centrálny kraj, samozrejme, kde sme požiadali o dotáciu, tak tam boli nejaké finančné prostriedky. Takže chcem ešte raz poďakovať, že keď sme ich oslovili a obišla som všetky firmy, boli ústretové, som sa nestretla s tým, že by niekto nechcel podporiť to podujatie. My sme ich samozrejme odprezentovali, pozvali sme ich aj na recepciu, mnohí prišli, ktorým sa dalo, takže tá komunikácia a spolupráca medzi firmami je veľmi dobrá. No a samozrejme veľké poďakovanie patrí zamestnancom oddelenia kultúry, mládeže a športu, oddeleniu ekonomického a všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa pričinili a pomohli pri organizovaní tohto podujatia, aj dobrovoľníkom, ktorí nám pomohli organizovať podujatia, konkrétne Evke Puskajlerovej a Kristianovi Hurtovi zo Strednej odbornej školy Žarnovica. Takže toto je Dňu mesta a potom by som ešte chcela teda tiež verejne poďakovať. Ako som spomínala v prvom pol roku, oslovila som firmy v našom meste, kde som požiadala o poukázanie 1 až 2% do zaplatenej dane športovým klubom so sídlom v našom meste. Takže sa do toho sa chcem osvedčiť ochotou, úsetovosťou, preto sa chcem poďakovať verejne firme Ilichmann Kastaloj, Neumann Aluminium a Tubek Slovakia Žarnovica za poukázanie 1 až 2% do zaplatenej dane, celková suma 10 920 eur 81 centov. Vlastne firmy si rozhodli, akým pomerom dajú, niekde komunikovali, teraz to mňa sa pýtali na počet detí, aby nikto nemal pocit, nikto, že zase futbalisti chceli najviac, ale oni chceli počty detí, aké sú tam sústredené. Takže Mestský futbalový klub si to čiastky dostal 4429 eur, Vice Racing Slovakia 2641 eur, Speedway klub Žarnovica 1250 eur, Polkársky oddiel 2100 eur, MTK Tatran pre oddiel karate. Tam som vlastne riešila, že nemajú účet zariadení, tak spoločnosť Neumann Aluminium ešte zvlášť o tej zaplatenej dane dala 500 eur oddielu karate cez MTK Tatran Žarnovica zmluvu o sponzorstve na nejaké oblečenia mikiny. Takže ďakujem ešte raz za túto spoluprácu. No a ja sa ešte vrátim k zastupiteľstvu z júna, kde keď sme riešili územný plán mesta, trošku ma zarazila toto kolegyňa Buciová, keď teda odprezentovávala, že aké životné prostredie je a že teda to má vplyv aj na schválenie procesu územného plánu v meste. Tak som požiadala ešte 4.7. telefonicky okresný úrad Žarnovica, odbor životného prostredia, kde následne som dostala odpoveď, stanovisko k
životnému prostrediu, kde je zapracované aj stanovisko z oddelenia územného plánovania odboru výstavby a bytovej politiky z okresného úradu z Banskej Bystrice, kde pani vedúca Borbulová žiadala Banskú Bystricu, aby sa vyjadrili k územnému plánu mesta Žarnovica a aby to teda zapracovali a aby som to ja verejne prečítala tu na zastupiteľstve. Ja to potom pošlem aj do mailu, keďže odmeli verejne aj tieto veci tu na zastupiteľstve, tak aby aj verejnosť zase spätnú väzu mala. Takže stanovisko. Okresný úrad Žarnovica, odbor starostlivosti o životné prostredie, ktorý je podľa ustanovení príslušných zákonov, sú vymenované. Bol dňa 4.7. základ telefonického kontaktovania primátorkou mesta Žarnovica požiadaný o zaujete stanoviska k informáciám, ktoré odzneli na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 13.6. o stave životného prostredia v meste Žarnovica. Okresný úrad Žarnovica na základ dotazu dáva nasledovné stanovisko. Zliadnutím záznam zasadnutia mestského zastupiteľstva máme za to, že poukázaním na problém so stavom ovzdušia v meste Žarnovica ako dôvodu na nesúhlasenie s novým územným plánom je neopodstatnené. Okresný úrad Žarnovica, odbor starostlivosti o životné prostredie sa v marci roku 2023 účastnil poradí na oblasť ochrany ovzdušia. V rámci tejto poradí sme zistili, že mesto Žarnovica sa dostalo do oblasti s jedinou kvalitou ovzdušia. Do tejto oblasti sme sa dostali hlavne z dôvodu, že niektorý mesiac bol v meste Žarnovica prekročený benzopyrén. Pôvod tohto prekročenia nie je známy a je len predpoklad, že sa jedná o lokálne kúreniská a dopravu, nakoľko tieto zdroje sa najčastejšie spôsobujú. Okresný úrad Žarnovica túto informáciu neriešil s mestom Žarnovica, nakoľko daný problém je aj pre nás nový a musíme zistiť, ako sa dané veci postupuje. Z doterajších zistení nám je známe, že pre takúto oblasť musí okresný úrad Cidle kraja, v tomto prípade okresný úrad Banská Bystrica, vypracovať program na zlepšenie kvality ovzdušia. Ako podklad takémuto programu môže požadovať vypracovanie regionálneho programu alebo miestneho programu na zlepšenie kvality ovzdušia. Po doterajších dohovoroch s okresným úradom Banská Bystrica sa musí zorganizovať pracovné stretnutie, ktoré súčasťou bude aj mesto Žarnovica, okresný úrad Žarnovica a budú prizvania zástupcovia ministerstva životného prostredia. Na tomto stretnutí sa budú riešiť konkrétne návrhy, ktoré budú podkladom pri pracovaní programu na zlepšenie kvality ovzdušia. Zároveň ale z danej situácie vyplýva, že nakoľko sa už nachádzame v oblasti zariadeného kvalitou ovzdušia, je táto situácia zohľadnená pri každom novom stanovisku za okresný úrad Žarnovica, odbor starostlivosti o životné prostredie, štátna správa ochrany ovzdušia a každý investor je na túto situáciu upozornený. Okresný úrad Žarnovica má za to, že neschválením nového územného plánu Žarnovica sa neprispieje k lepšej kvalite ovzdušia. Nakoľko už doterajšie praxe sa nám stáva, že v zmysle starého územného plánu sa niektoré zdroje môžu povoliť, podľa nového plánu by sme ich povoliť nemuseli, lebo by neboli v súlade s územným plánom, alebo by nezodpovedali prísnejším regulatívom. Z dôvodu, že veľa vecí konzultujeme s okresným úradom Banská Bystrica odborom výstavby a bytovej politiky a ich poskytnutých informácií máme za to, že novým územným plánom sa dosiedlo komplexnejšie posúdenie únosnosti katastrálneho územia mesta Žarnovica vo väzbe na ochranu jednotlivých zložiek životného prostredia, ako aj cielenšiu reguláciu funkčného využívania jednotlivých navrhovaných plôb oproti doteraz platnému územnému plánu mesta Žarnovica. Tiež sme toho názoru, že územná plánovacia dokumentácia je živý dokument, ktorý sa môže v čase meniť podľa potrieb mesta Žarnovica. Zároveň sme boli požiadaní okresným úradom Banská Bystrica odborom výstavby a bytovej politiky, aby sme v rámci nášho stanoviska predniesli aj ich stanovisko, ktoré vám prikladáme ako prílohu na kopie zaslanej mailovej komunikácii. Stanovisko okresného úradu Banská Bystrica odbor výstavby a bytovej politiky, ktoré vzniklo na základe konzultácie neschválenia nového územného plánu mesta Žarnovica, citujem. Dobrý deň, pani inžinierka. Platnému územnému plánu mesta mám nasledovné. Zadávacím dokumentom pre platný UPN mesta Žarnovica je dokument s názvom Návrh územných a hospodárskych zásad pre územný plán sídelného útvaru Žarnovica, ktorý bol schválený uznesením Rady ONV Žiadan Hronom číslo 111 roku 1975. Samotný územný plán mesta Žarnovica, ktorým je územný plán sídelného útvaru Žarnovica, bol schválený dňa 19.2.1982 uznesením Rady ONV Žiadan Hronom číslo 31 roku 82 neskôrších zmien a doplnkov. Predmetné dokumenty sú z pohľadu územného plánovania priam historickými dokumentami. Zadávací dokument už dávno nereflektuje stav katastrálneho území mesta Žarnovica a samotný UPN mesta taktiež. Regulácia v ňom definovaná by už nemala byť,
vzhľadom na dobu jeho vzniku postačujúca prekonania, ktoré vedie mesto Žarnovica ako stavebný úrad v rámci preneseného výkonu štátnej správy podľa paragrafu 117 stavebného zákona. Čiže nový územný plán mesta, na ktorý je vydaný okresný úradom Žarnovica súhlas podľa paragrafu 25 stavebného zákona, je určite aktuálnejším dokumentom a pri procese jeho spracovania sa zobrala do úvahy platná legislatíva SR. Tým sa docielilo komplexnejšie doposiedenie únosnosti katastrálneho územia mesta Žarnovica vo väzbe na ochranu jednotlivých zložiek životného prostredia, ako aj cielnejšiu reguláciu funkčného využívania jednotlivých plôch navrhovaných v platnom územnom pláne mesta. Zároveň disponujeme informáciou o okresného úradu mesta Bystrica odboru výstavby a bytovej politiky, to bolo koniec citácie, že už dostali odporúčanie z nového úradu pre územné plánovanie a výstavbu EZR neodporúčať pri prerokovaní ďalších zmien a doplnkov takýchto UPN pokračovanie týchto prác práve vzhľadom na zastaralý zadávací dokument aj samotný územný plán. V neposlednom rade ide aj o to, že poslanci by mali konať tak, aby sa účelne a efektívne využili finančné prostriedky mesta alebo aj štátu. V prípade jeho schválenia je možné pristúpiť k tomu, aby skupina poslancov, ktorá z jeho obsahom nie je stotožnená, iniciovala potrebu obstarenia zmien a doplnkov a nimi je následne možné navrhovať, korigovať ich spokojnosti. Na základe všetkých získaných informácií má okresný úrad Žarnovica odbor starostlivosti o životné prostredie za to, že schválenie nového územného plánu by boli lepšie za potreby životného prostredia v meste Žarnovica a zároveň v prípade vypracovania programu na zlepšenie kvality ovzdušia je možné podmienky z tohto programu preniesť do nového plánu v rámci zmien a doplnkov a tým účinnejšie chrániť životné prostredie v meste Žarnovica a jeho okolí. S pozdravom magistra Ivana Gorgulová, vedúca odboru životného prostredia. Takže toľko z mojej strany. Som milo prekvapená, že tie veci, ktoré pripravila odolenie výstavby na minulé rokovanie k územnému plánu, že veľa vecí je totožných s tým, že to mala vedúca zo životného prostredia, z okresného úradu, z odboru výstavby bytovej politiky. Takže ja vám to potom pošlem aj do mailu, ako budem stíhať, aby si to teraz si mohli ešte raz prešudovať, ale som to musela verejne prečítať, takže aby boli obidve strany vyrovnané aj z júna, aj teraz, aby nedošlo nejakému chaosu, to Žarnovici, čo sa deje. No, bolo to síce v marci to školenie, tá porada, tá oblasť ochrany ovzdušia je september, zatiaľ nás nekontaktoval nikto, ani okresný úrad životného prostredia, tak neviem, akom akutnom sme stave, ale uvidíme. Toľko z mojej strany do budú rôzne. Nech sa páči, kolegovia poslanci. Ja by som mohla k tomu niečo povedať. Nech sa páči. Ja som sa vlastne o tomto benzopyréne dozvedela 12.6. deň pred schvaľovaním územného plánu. Mne to bolo povedané, že teda či viem, v akom stave je teda ovzdušie v Žarnovici, že meracia stanica, ktorá je v Žarnovici, niekoľkokrát prekročila hodnoty benzopyrénu. Takže som neváhala a začala som kontaktovať jednak Ministerstvo životného prostredia, jednak Slovenskú agentúru životného prostredia, kde mi pani teda povedala, že naozaj to ovzdušie v Žarnovici nie je dobré a že by bolo najlepšie, keby sa ten územný plán neschválil, pretože by bolo potrebné vypracovať nejakú rozptylovú štúdiu. To mi povedali v agentúre životného prostredia. Ja to mám aj maily a dokonca mám tu správu vlastne o kvalite ovzdušia Slovenskej republiky, kde je vyhodnotenie znečistenia ovzdušia benzopyrénom a Žarnovica je druhá najhoršia v Banskobystrickom kraji. Ja vám tiež môžem poslať tie materiály, čo mi poslalo aj ministerstvo, aj agentúra životného prostredia. Viete, Žarnovici máme tu stanicu Gregorová Zuzka z odboru výstav životného prostredia, takisto komunikovala s ministerstvom, tuto je kompetentná osoba, vedúca oddelenia odboru životného prostredia. Ja som prekvapená, že vlastne sa to neriešilo, teda po minulé roky takýto problémy, aj ty si vlastne takisto robila vedúcu životného prostredia, ale teraz zrazu nebolo povedané takisto, že vlastne ten problém najviac je december, január, február, kedy vlastne sa kúri v rodinných domoch, nemá to nič spoločné s územným plánom, teda si to, vám to vypočuli, si to prečítala, som vám to prečítala, takže ja som tam tú informáciu dala do placu, aby sme mali informácie z každej strany. Dobre, ďalej kolegovia. Nejaké otázky? Je pravda, že sme uvali na Klakovská dolina, kde máme z každej strany, teda sú hory, my sme ako keby také jame, takže tie rozpilové podmienky sú možno horšie. Veď ja nehovorím, že tie informácie, ktoré si poskytla, sú zavádzajúce, ale preto sme si nič žiadali.
Preto som komunikovala hneď po zastupiteľstve, keďže som ostala prekvapená s mojimi kolegami, za čo sa deje v Žarnovici, či ideme masky plynové fasovať, tak máme túto informáciu tu. No. Keby to bolo také akutné, od marca je september, nikto to zatiaľ neriešil, potom mám vyjadrenie z okresného úradu, z Banskej Bystrice, z okresného úradu Žarnovici. Takže je na vás poslancov, ako sa k tomu postavíme do budúcna. Ďalšie otázky, do bodu rôzne, alebo teda nejaké informácie. Tátka Šmodrková. Otázku týkajúci sa... My sme mali na komisiu financií v maili materiál, ktorý teda súvisí s mestským športovým areálom, že tam prebehla kontrola alebo teda revízia elektroinštalácie a v tej súvislosti tam bolo odporúčanie, aby sa urobila rekonštrukcia. A tak sa chcem opýtať, či sa s týmto ráta a možno v akom časovom harmonograme, ak sa s tým ráta, a teda bola mi komunikovaná aj taká pripomienka alebo požiadavka týkajúca sa elektroinštalácie, konkrétne či by nemohli byť nové rozvodové skrine na tej strane betónového múru od hlavného vstupu smerom na hlavnú tribúnu, a aby tam mal každý v prípade konania akcií a zapájania stánkov a stánkarov, aby tam mal každý svoje nejaké podružné meranie. Ja poviem aj toľko k tomu, to samozrejme bolo to v odporúčaní, teda odborne spôsobila osoba nám povedala stav, aký skutkový je. Ja som vlastne písala odporúčania, že budem navrhovať pre vás poslancov do budúceho rozpočtu, aby sme určite išli s touto rekonštrukciou komplexnou, čo sa týka elektroinštalácie, lebo samotná budova depa bola v dehodolátnom stave v roku 2007, opravili, vybudovala sa tam byt, malé obecné služby majú ďalší byt, kotolňa sa rekonštruovala, okná, fasáda, presrešenie depa, ale jednoducho táto elektrická energia, táto elektrika sa vlastne mala preklápať vtedy, keď športový klub mal budovať tú budovu vlastne na tenisovú halu, keďže vlastne sa zmenili názory, alebo teda situácia, tak tá elektrika je tam taká, aká je. Bude sa musieť urobiť projekt, samozrejme odborne spôsobilou osobou. Vieme o tom, že musíme zapracovať aj to, že keď sú podujatia, aby nevyhazovalo elektriku, hej, aby sa mohli zapojiť stánky, teraz sme riešili kolotoče napríklad, alebo mali svoje centrály elektro, takže do budúcoročného rozpočtu musíme nejakú čiastku navrhnúť, je na vás, aby ste ju odsúhlasili, kolegovia poslanci. No a ja to vidím tak z môjho laického pohľadu, že je plochá dráha prvý porok ešte, hej. Možno ukončíme toto všetko v ňom mesta, teda ak bude, a budeme mať september, október, november, budeme komunikovať s tými klubmi, lebo SPVTB tam zvykne mávať ešte v októbri podujatie, no asi by sme potom ho už nemali, ale september, október, november, aby sme to mohli dokončiť tak, aby sme neovplynili nejaké súťaže. Toľko z mojej strany. A tak budeme dokedy revízie, čo to nevydrží takého času, tá revízna kontrola správa? Čo bolo? Neskoro. Poviem len toľko. Lebo je pravda, že teraz čo, zrušíme hlavne teda, ani nie je futbal, zrušíme plochu dráhu, preteky, všetko, čo je niekde naviazané na súťaže. Tak asi, keď sme už vydržali toľko, tak hádam sa, nič nestane a budeme to riešiť na tú budúci rok. Ale je na vás, aby ste odsúhlasili nejaké finančné prostriedky, budeme musieť sa dohodnúť odborne spôsobilou osobou, čo, koľko to stojí taký projekt a celá tá rekonštrukcia. Nejaký projekt sa robil asi v 2014. Len to bolo presne vtedy, keď sa to komunikovalo s športovým klubom, len potom nedošlo teda k preloženiu tých hodín tam, pretože to malo byť ako vyvolaná investícia pre športovú, že ich preložia na vlastné náklady. Takže navrhneme čiastku a keď budeme tvoriť rozpočet, tak určite túto čiastku dáme, lebo areál je nádherné, sami ste tí, čo ste tam boli v sobotu, videli, že vlastne takéto podujatie, takéhoto rozsahu, program účinkujúci, tie záchranné zložky, školy sa odprezentovali, nafúkovačky tam boli, kolotoče, to by sme na námestí nemestili všetko. Toľko z mojej strany, tieto otázky. Ak nikto nič, Vládko, dám. Ešte by som sa chcel spýtať, tie fotovoltaické panely, ja viem, že tu nemáme projektového manažera,
Že skôr by som to asi na ňa smeroval, či nie sú nejaké výzvy do budúcnosti. Výzvy boli aj teraz, len tam je riziko, že vlastne, či budeme úspešní a chceli sme to vyskúšať, tak sme išli z vlastných zdrojov. Tak môžeme... Viem, akože sme to chceli vyskúšať. Len ma to zaujímalo, viem, tak asi nie, možno som sa chcel spýtať, či máš informáciu asi na tie výzvy, no ale tak si mi odpovedala. Ale ešte som, asi tie konkrétne veci ohľadom tej prevádzky, to asi by som sa mal jeho spýtať. Máme aplikáciu v telefóne, počítači. Som sa spýtať pekne. Na vlastnosti, či z inštalácie virtuálne batérie. V tom dome smutku asi tam je spravené. Nie, virtuálna batéria je v útornom dome. V kultúrnom dome je batéria. Ale virtuálna? Normálne batéria fyzická, virtuálna. Fyzická. A v tom dome smutku? Tam zatiaľ nie, lebo to bolo vlastne o finančných prostriedkoch, hej, že sme nechceli tú čiastku prekročiť, tak zatiaľ... Dobre. Sme to riešili len do kultúrneho domu, aj z toho dôvodu, že tam je základná umelecká škola, aj tam kopu detí, takže... Tak batéria akumuluje na tie zimné mesiace tú elektrickú energiu. Ak nikto nič nemá, ja by som mala ešte jednu prosbu, kolegovia poslanci. Ja vás chcem veľmi pekne poprosiť, ale požiadať, ak teda sa to vyčítala v minulosti komunikácia, keď posielame z úradu mail, posielam vám ja osobne nejaké maily, prosím vás pekne, tak aspoň zareagujte jedným slovíčkom, áno, beriem na vedomie, alebo sa môže stať, že máte zmenenú adresu, si sa mi sa mail nevrátil, ale pošlem pozvánky na deň mesta a jednoducho to je o tom cateringu, že vlastne tá spätná väzba, veď sme dospelí ľudia, tak ma to tak zamrzelo, že jednoducho pozvala som vás na ten deň mesta, samozrejme nie každému sa dá a tak aspoň zareagujem. Takže tí, ktorí sa prihlásili, prišli a zase tí, ktorí nie. A ja keď dostanem pozvánku na Novomanský jarmok teraz, tak napíšem OK, beriem na vedomie, ďakujem za pozvanie, prídem, neprídem, to je celé, alebo no, v tom zmysle, hej. A toto sa týka týchto vecí a lebo z 13 kolegov možno traja reagujete, hej. Ja viem, že nie každý chodíte do práce, máte svoju robotu, ale potom aj tá spätná väzba a potom aj tá vynaložená námaha nás kolegov niekedy, keď to pošleme, že sa nereaguje a potom sa reaguje možno v takom čase, kde sme časovom nejakom strese, že to jednoducho nestíhame zase vám naspäť reagovať, že to niekde mesiac leží a potom niekto si to prečíta. Takže zatiaľ to berte ako takú moju prosbu, že aby tá komunikácia medzi nami bola na dobrej úrovni. Ja nemám problém komunikovať aj o pomoci s vami, takže ďakujem pekne. Ak nie sú otázky, mám ešte otázku. To som chcel povedať v interpeláciách, ale spýtam sa teraz. Od 1.10. platí novela zákona chodníková, nebude môcť parkovať na chodníkoch, pokiaľ nebudú vyznačené nejaké parkovacie miesta značkami alebo nejakými inými vyznačeniami. Budú v Žarnovici nejaké chodníky, kde sa bude môcť parkovať, alebo ten zákaz bude v mysle zákona pre celé mesto Žarnovica? Ja by som toto tému dala slovo magistrovi, teda náčelníkovi Martinovi Špondrkovi. Ja z mojej strany, z môjho pohľadu, doteraz sme nemali nejaký problém, ako v Bratislave, kde vidíte na chodníkoch húfne autá parkovať. U nás možno minimum bolo priestupkov, kde jedným kolesom dvomi bol na chodníku. Mne sa páči, pán náčelník, ak chceš teraz reagovať na kolegu poslanca, keď nie, tak potom písomne alebo telefonicky, ak nevieš teraz. Zatiaľ je situácia taká, že vlastne od 1.10. bude platiť ten nový zákon, takže budeme sa držať toho zákonu a potom postupne budeme vidieť, že ako sa bude vyvíjať celá situácia a potom postupne budeme reagovať, že kde by sa teda tie parkovacie miesta mohli eventuálne dobudovať, teda aj vyznačiť a vlastne, že by tam bolo povolené. Zatiaľ také miesta veľmi nevidíme, pretože tie chodníky, ktoré my tu máme, nesplňajú tie parametre, ktoré majú mať, teda ktoré mali mať, tých 1,5 metra, takže tých miest asi není veľa, ktoré by sme museli takto označiť. A spýtam sa, keby, že sa identifikuje taký chodník, kde by sa mohlo parkovať z nejakých dôvodov, koľko trvá ten proces, tamto sa tomu sa vyjadruje nejaký dopravný inžinier, preto to dá? Áno,
Je to otázka mesiacov, alebo otázka týždňov, zhruba PMR, nejakom hľadu? Tá reakcia je krátka, lebo do 30 dní nám dopravný inžinier zašle odpoveď, ale my sa ho nevieme spýtať len listom, musíme dať vypracovať projektovú dokumentáciu. Takže to je tá najvyššia časť toho, a aj finančne, a aj časov. Tak potom rozumiem, preto hovorím, že predpokladám, že keby taká situácia vznikla, tak je to vlastne skôr mesiacov ako otázka. Určite, určite. A musí sa vlastne ten projekt vypracovať a musí to byť tiež odborne spôsobná osoba, ktorá to vlastne vypracuje a na základe toho vlastne ten dopravný inžinier posúdi, že či je tam tá oprávnenosť parkovať, alebo či tam nie. Pretože sme zvykli tak, že sa zvonkár vlastnou vychoval počítači vlastnými silami, že sme naznačili situáciu a popísali ju a žiadali stanovisko, ale už to nestačí. Jednoznačne. Pokiaľ nie je takýto projekt spracovaný na to, bohužiaľ, dopravný inžinier nič nespadá. Ak to teraz zhrním, tak vlastne prvé cebra, chodníky v Žarnovici sú nie parkovacie zóny. V žiadnom prípade. Áno, od 1.10. nebude, budeme dozerať na to, že prakticky na chodníku sa parkovať. Ďakujem. Kolega. Ak ste skončili, ešte by som doplnil k tomuto. Monitorujem parkovanie na sedlisku momentálne, pripravujem k tomu nejakú správu a parkovanie na chodníku sa jedná akurát u vás v tvojej lokalite, to si je tam 5 až 6 aut a potom ešte v jednej lokalite parkujú 3 auta na chodníku. Takže nie je to nejaký vypuklý problém a akurát u vás na tom chodníku, kde parkujú tie auta, tak hneď vedľa máme parkoviská večer prázdne, ktoré nie sú využité pred zdravotným strediskom. Takže nebude problém, keď tí ľudia budú parkovať od 1.10. asi o 80 metrov ďalej a budú parkovať správne. Takže. No, ja by som doplnila, teraz si mi tak nahral, že vlastne práve pri večierke sme mali projektovú dokumentáciu na stavebný objekt 1, stavebný objekt 2, kde vlastne prvý bolo to parkovisko, ktoré je pri večierke, druhé bolo tam ďalej, pred vašou bytovkou, susediaci ako je rodinný dom, len vtedy bola veľká nejaká petícia, alebo čo to bolo spísané, že nesúhlasia občania vašej bytovky na vybudovanie parkoviska z toho dôvodu, že po tom chodníku budú chodiť autá na to parkovisko, ale že sa teraz prejazdní smerom na sídlisko. No, teraz sa nám trošku možno vypostilo, že situácia je taká, že stavebné materiály sú drahšie, že tam mohlo byť parkovisko. Nemyslím si, ja osobne by som nešla na sídlisko po vašom chodníku, ale išla by som normálne cestou, hej, to je môj názor. Teraz tam potom bol záujem o tie odstavné plochy, čo tiež nie je systémové riešenie, že odstavnú plochu robiť len pre 2-3 autá, keď tam mohlo byť parkovisko pre viacej vozidiel. Tam je ešte iný problém, kde to mohlo byť ako zjednosmernené. Jedna strana mala ísť smerom z jednej strany bytovky a druhá strana z druhej strany. To znamená, že bytovka dostala ako ostrov medzi dvomi cestami, tak je to tam nie, ono to, pán kolega Peťo, bolo tak, že vlastne tí, ktorí by boli išli k vám na parkovisko, boli by išli normálne rovno na parkovisko a boli by vyšli teda, áno, na sídlisko, ale teraz to hovorím, že nemyslím si, že by sa tam niekto prepáčením trepal tou úzkou uličkou, tak každý využije cestu. Možno len tí vaši, ktorí tam bývajú, že by išli autom a by to bolo zokruhované kvázi, hej, ako taktož povedať. Ale teraz tam stojí, teraz či to je bezpečné, keď tam parkujú na parkovisku, keď sú tam takisto deti, je to ťažko povedať, hej. No. Ja podporujem to, čo hovorí vláda, ja som tam stretol, naozaj tie auto tam stojí a to parkovisko v noci je poloprázdne. Tie auto tam stať nemusia, objektívne. Je problém cez deň. Nie len pri zdravotnom sedisku, ale vlastne priamo pri večierke. Pri večierke tam je, taká tam bývala veľa, tak to vie takisto vyhodnotiť kolegia. Ale to isté som v budúcnosti hovoril, že napríklad keby teraz býva pravidelné parkovisko plné pri večierke, pri zdravotnom sedisku, ale parkovisko cez deň, pri sanitárskych bytovkách nebýva také plné. Keby tam boli odkladané možno mestskou políciou, občas. Opýtam sa opačne, keď náčelník pôjde riešiť teraz. Toto také dve veci. Má ísť pokutovať tí, čo sú na chodníku, alebo má hľadať riešenie, aby parkovali na tom, podľa zákona od 1.10. na tom chodníku. Ja navrhujem takú vec, že keby dáme tomu pán náčelník alebo niekto z mestskej polície, keďže plné parkovisko, teda to stredisko, plné parkovisko pri večierke, ale cez deň parkovisko poloprázdne pri sanitárskej bytovke, keby tam tie auta boli odkladané, aby tí, ktorí lekárovi idú, neparkovali, dobre, že nie
vo výťahu. To Peťo nemá šancu, kto ako ovplyvní, to by musel tam stáť celý deň a pýtať sa, prosím, taký, kam ideš? Ja nehovorím celý deň, akože iba inšpirácia, možno keby tam boli hodinu a ľudia, tak to učili takýmto spôsobom. Parkovanie v noci. Ja musím rozlišovať to, čo mi zákon prikazuje. Hej. A monitoring okolo tých parkov. Áno, ja musím len to. Hej. Ja nemôžem rozlišiť, že či je to cez deň, či je to večer, či je, jednoducho je to podľa zákona, nesmie tam parkovať tým pádom. Ja som iné myslel, že ja si myslel takú vec, že keď autá parkujú na parkovisku, ktoré je plné, že odkloniť, ako pani primátorka hovorí, smerom na iné parkovisko, toto je trošku ďalej od zdravotného strediska, ale stále je priebeh dňa dostupné z hľadiska parkovacích miest. No aj v strategického hľadiska to nie je možné, lebo by tam museli celý deň stať a pýtať sa, že kam ideš. Ja som na to také parkovisko tam existuje, že je to ste možno 100 metrov viacej k tomu zdravotnom stredisku, ale je to proste bezpečná parkovanie. Tak môžem. Viete, koľko rokov už usmerňujem chodcov po tom moste? Viete si to predstaviť, koľko rokov, koľkokrát idem a koľkokrát tam zastanem a upozorním chodca? Stále ich vychovávame a stále im dohovárame, že chodník je po druhej strane, že toto je nebezpečné a bohužiaľ vždy to je. Skoro pri každej službe neexistuje, že by ten chodec išiel po tej druhej strane tam, kde je to bezpečné, ale ide po tom moste. Ďakujem pekne, kolega poslanec Peťo, ty si vlastne komisii výstavby jednici a dopravy, máme nový názor, tak takéto diskusie, nejaké praktické veci a možno nejaké návrhy môžete aj na komisii prezrieť. To sme mohli skôr, toto bolo myslené, my sme sa debatovali o tom, skôr to bolo myslené tak, že v rámci nejakej prevencie raz ráno nech ľudia vidia, že ja viem, keď dokážu mestskí policajti regulovať detičky do škôlky, prechody prechodcov, tak môžu sa presunúť pred zdravotné stredisko a usmerňovať nejak, tak to bolo takto len myslím. Tak nejak ináč, to sme už akože preberali. Pán náčelník je tu, tak vyhodnoť situáciu, určí si nejaké priority a môžeš na potom informovať. Ale ešte, nechcem sa predbiehať. Má ešte niekto otázky? Nie. Tak nie, tak kolega. Ja by som tiež využil takéto nejaké verejné poďakovanie, aby som teraz presne formuloval Horný Neumann firma, alebo tak oni sa tiež delia do oni, že vo svojich investičných zámeroch pamätali na ten chodník, ktorý je prepojený, myslím si, že to je na ulici na Ležiskách. Tento problém akože vnímam veľmi pozitívne, lebo tento problém sa už rieši asi 10 rokov, čo si ja pamätám, takže chcem im odkázať, že ďakujem pekne, že pamätali prvom rade na svojich zamestnancov, aby mali komfortný prístup k tej svojej prevádzke, ale myslím si, že to bude slúžiť aj občanom. Ďakujem pekne. Do rôzneho máme ešte niečo, kolegovia. Keď nie, tak ukončujem bod rôzne a ďalší bod máme interpeláciu poslancov. Kolega poslanci, nejaké interpelácie? Chcem spýtať. A to je teraz rôzne alebo interpelácie? Interpeláciu, to napodne do občanom. Áno. Hlava, ty sa vtedy pýtal na tú Horskú Bystrinu. Myslím si, že bol tu niekto z povodia Hrona. Už sa na to pozrie. Myslíš na tú Tehelnú ulicu? Áno, na tú Tehelnú ulicu. Pani vedúca. A chcem vedieť, aké vyjadrenie prišlo z toho povodia Hrona. Na tú Horskú Bystrinu, čo je na ulici Tehelnej. Bol tu pán, bože, ako sa volá? Černaj, pán Černaj, tu mal byť. No, ja som sa o ňu osobne pýtal. Pani vedúca, ak môže. Či prišla nejaká informácia ohľadom toho horského vodného toku. Mám dielčie informácie, ale komplexnú informáciu vám podám. Dobre? Dobre, ďakujem. Ak nemáme do ďalšej interpelácie od kolegov poslancov, tak ukončujem tento bod. Ja som ešte mal interpelácie, ktoré sú tie otázky. Tak neviem, či vám prekračila, alebo ste sa to odpovedali. Ja som vám odpovedala, pán Bakoš. Aha, takže ja som sa. Áno, ja môžem verejne povedať, že pán kolega Bakoš poslal ráno interpelácia ohľadom všeobecne teda ohľadom zvierat, chov zvierat v našom meste. Tým, že ja som išla na znos do Žiaru a vrátila som sa hodinu predtým, dala som to kompetentným osobám, nevedeli sme, ako budeme stíhať, lebo riešime 300 vecí naraz, tak som ti teda aj upozornila teda, že ak to nebudeš mať dneska, tak do 30 dní v zmysle rokovacieho poriadku článku 10
Máme teda lehotu, ale kolegyňa to medzi tým stihla dať dokopy všetko, tak ti to aj poslala. No a prešli by sme k bodu 12 záver, kde by som sa chcela poďakovať za tak profesionálne rokovanie dneska bez zbytočných prieťahov a teším sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.